Čauko ľudia, to som ja Peťka. Prosím vás, klikajte dole na odbery. Prosím. Asi sa to nezaostrí, však nie. Takto sa to zaostrí a takto už nie. No, tak prosím vás, klikajte dole na odbery, aspoň nech máme nejakých 100 odberov. Alebo 1000 odberov, to je jedno. To je na vás. Nie, to úplne, že je jedno. A vlastne táto obrovská farma, keby ste sa pýtali, kde je stredná strecha, táto tu, tak je tu. Mám z toho taký prístrešok. Maličký. Ale užitočný. Keď sa pozrite. A dajú sa otvoriť. Na ňom aj okna normálne, že pozrite. Je to otvorené. Takže tak. No. A deska večer má karamel, čože tento flakatý kôň, dostihy. Tak dneska budeme natáčať vlastne, ako ho pripravujeme na tie dostihy. Takže tak. Aj večer budeme natáčať dostihy. A viete, kto bude robiť tie dostihy? Ja. Áno, ja ich budem robiť. Takže karamel, poď sem. Dúfam, že ma budeš dneska poslúchať. Lebo ak... Au, môj prst! Nezlomilo mi ho. Dobre, je v pohode. Ale fakt ťažko sa to otvára. Ježiši, neerdžite mi tu. Furt mi tu erdžia, chápete to? Ja to fakt nechápem. Takže stretneme sa, keď budeme mať nasadené sedlo. Takže už to máme hotové a tak to vyzerá. Má na sebe deku, sedlo a uzdečku. Trošku ťažšie sa na tom sedla, lebo toto je ohlavka. Uzdečku som nenašla. Takže trošku ťažšie sa nám bude aj jazdiť. Ale vôbec to nevadí. Tak. Op. Uf. Tak dám si. Počkajte. Tu sem položím telefón. Ešte pozrieť, ako ťažko sa to dáva. Drží to? Myslíte? Tak, dobre. A musíme to dať vlastne. Trošku ťažšie sa to dáva, keď si to musíme ešte aj kamera mať. To je dobré. Tak to vyzerám na nej. Prosím, ja už nepadám. A pozrite, ako sa mu to páči. Mňa je tak teplúčko. A keď bude poslúchať, tak mu dá potom mrkvičku. Dobre, ideme. Krok. Kus. Sval. A vie aj triskovať. Čakajte, mi tu padia. Ťaže fejkové. Tak, dobre. A teraz ideme preskočiť prekážku, ale najprv musíme ísť spraviť. Tak sme tu a než nejakú prekážku. A tu takto prekážky. Toto, do pršic. Nevalaj sa, prosím ťa. Takže tento kamienok tu v strede, to musíme takto, buď takto dookola, alebo takto. Toto musíme preskočiť. Toto musíme preskočiť. Toto tu musíme tiež preskočiť, ale odtiaľ to takto. Nie takto. Ale takto. A toto to isté takto. Takže
Ideme držíte na palce. Buď vaše, alebo tie naše. To nevadí. 3, 4. Dali sme to, sme šikovní. Takže ešte to nie je koniec nášho tréninku, ale za chvíľu už budeme končiť. A potom vám to natočíme zase až večer, ako dopadli vlastne tie dostihy. Takže vlastne teraz ho ideme nakrmiť. Stretneme sa až večer. Ahojte a klikajte prosím vás na odbery.